ak by aj smer vyhral parlamentné voľby, Robert Fico naozaj nemusí byť na čele vlády. Ja som presvedčený o tom z retoriky a reakcií Roberta Fica, že jednoducho jeho jedinou politickou ambíciou je stať sa prezidentom Slovenskej republiky. Prečítaj si tisíce exkluzívnych článkov, získaj skvelé benefity a podpor správy, na ktorých záleží. Stane sa členom Startida Premium klubu ešte dnes. Našim dnešným hosťom je politolog pán Miroslav Řádek. Dobrý deň, vitajte. Dobrý deň, Prem. Pán Řádek, poďme ešte k tomu, ako skončila tá predošlá vláda, nech sa, než sa dostaneme k tej súčasnej. Ako vyhodnotíte kauzu ministra Vlčana a tej dotácie pre jeho firmu 1,4 milióna? Jednoznačne ako obrovský problém, ako zlyhanie tzv. antikorupčnej vlády, obzvlášť pri nominantovi antikorupčného hnutia OĽANO, Nehuž si to preberajú páni Heger s Matovičom akokoľvek chcú. Bol to nominant ich materského hnutia Oľano. jednoducho konflikt záujmov ako v odzvukách Brno, ako sa hovorí západne od nás, a niečomu takému nemalo dôjsť. A bez ohľadu na to teraz, ako dopadne všetko to prešetrovanie aj NAKY a po prípade iných orgánov činných v trestnom konaní, bolo možné sa aj naozaj pýtať na to, čo tak naznačoval možno pán bývalý minister Vlčan a aj Budaj, že vlastne že pán minister bude o tom ani nemusel vedieť. No bez ohľadu na to, či vedel alebo nevedel, jednoducho pre jednu antikorupčnú vládu malo byť toto absolútne nepriateľné. A kto uveril tomu, že Oľano je antikorupčné hnutie, musel byť takýmto správaním nominantov hnutia OLANA veľmi, veľmi zaskočený. Je týmto spádom Heger a celá tá strana Demokrati odpísaná? Vy ste to pomenovali pomerne jednoducho a ja si myslím, že to tak aj je. A, alebo bude, že sa to o pár mesiacov potvrdí v parlamentných voľbách v septembri. Jednak už ten štart tej strany bol podľa mňa nešťastný tým, že nevznikol štandardnou formou alebo štandardným spôsobom, to znamená vyzbieraním viac ako 10 tisíc podpisov, ako ak by sme odliadli ešte od tejto možno pre niekoho kozmetické veci, tak OK, urobili to tak, že demokrati vznikli premenovaním inej politickej strany pána poslanca Kolára, ne Borisa, ale Miroslava, bývalého primátora mesta Hlovec. Lenže aj to ustanovenie tejto politickej strany a zadefinovanie si funkcií v predsedníctve demokratov malo prebiehať na nejakom utajenom, uzatvorenom sneme. Keby ste sa ma spýtali, že čo to je za postup, kde takéto niečo existovalo. Ako... Bolo to známe skôr napríklad uh, v strane Oľano. Uh, no, tam boli tie s nimi také tajné. Jež, kde, nevedeli sme, koľko je členov, kto je členom a tak ďalej. To bolo veľmi tajúplné hnutie, ale mne to tak trošku inak pripomína, že neviem, koľko tí z ilegálnej KSS počas povstania alebo počas vojny čo sme to za spoločnosť, že my ma, zakladáme politické strany, ktoré majú utajené s nimi alebo zakladacie konferencie, to sa proste takto nerobí. Súčasne prezentácie, prezentácia mediálna pána predsedu Hegera bola taká zvláštna, pretože on síce keď nastupoval na miesto predsedu vlády, tak bol hodnotený ako pozitívna nominácia, pretože to mal byť človek, ktorý obrusuje hrany, ktorý viednáva, čo je určite dôležité v politike, ale a, miestami z neho bolo cítiť, alebo jeho postoje boli vnímané ako nerozhodnosť, ako vlastne taká neurčitosť a rozpačitosť a podľa mňa si to nesie aj ďalej v politike. A zdá sa, že ku dnešnému dňu už ako v úvodzokách zbavený toho, toho vládnutia, vládnutia sa bude vyjadrovať slobodnejšie, ale ja si nemyslím, že by si bol schopný za pár mesiacov zmeniť imič po vyše dvoch rokoch na poste predsedu vlády. Vy ste hovorili aj o tých postoch v predsedníctve, tak pod predsedom uh, mal byť pán Káčer, teda minister zahraničných vecí, ktorý uh, nakoniec toho pána Hegera dosť tak častoval, tak nepríjemne, ešte aj na Facebooku. Uh, bola to tu fatálna chyba ďalšia Hegerova, lebo naozaj neviem, či by sa mal teda diplomat vôbec takto vyjadrovať a či by sa mal vôbec vyjadrovať politik ku svojmu predsedovi, nech je ten vzťah akýkoľvek, viete, nech si spravia čokoľvek, tak by mal zrejme zachovať to dekorum a keď chcel aj odísť, tak mohol to spraviť úplne nejakou kultivovanejšou formou než nejakým statusom na Facebooku. To je možno trošku také Matovičovské. Alebo komentárom na Facebooku, ani nie statusom. Dokonca, áno, to ste pomenovali správne. Uh, ja považujem účinkovanie pána Káčera za čistú politickú katastrofu, ako za najhoršiu nomináciu asi, akú mohol tento rezort mať. A to z toho dôvodu, ktoré ste naznačili jednoducho. To, že je niekto v nejakej zodpovednej politickej funkcie, to bôž na mieste ministra zahraničných vecí, tak zo sám u seba očakáva že sa viete vyjadrovať a že ste nielen taktní, ale že sa určite vyhýbate nejakým zbytočne extrovertným vyjadreniam a vyhláseniam. Pán Gáčer zostal a asi už aj zostane v politickej pamäti ako presne autor mnohých impertinentných výrokov. A dokonca nielen výrokov, ale keď hovoríme o výrokoch, tak máme na mysli niečo verbálne, ale on dokázal sa správať s prepačením hlúpo ešte aj neverbálnou komunikáciou. A mám na mysli práve ten v odzvukách meeting v Michalovciach, kde áno, prišla hrstka alebo skupina ľudí, ktorí sa správali netaktne, hrubo. Môžeme im vytýkať akékoľvek ich názory alebo aj spôsob správania, ale ja sa teda pýtam, že pokiaľ s nimi pán minister Káčer nebol schopný konštruktívne debatovať, na čo do tých Michalovec vlastne išiel, pretože on tam vyslovene sedel a správal sa teda nielen verbálne nepríjemne, ale ešte sa, ešte sa tam aj v tom kresle tak zvláštne pohyboval a ako keby aj, aj tým pohybom tela ešte sa snažil ten DAU provokovať. Uh, ja úplne neviem, že čo, tam, čo tam pán Káčer robil. Určite tam nemal byť. Uh, vedel by som si predstaviť uh, hĺbšiu analýzu pôsobenia rezortu diplomácie ako takého, to by mohla byť samostatná diskusia, ale to, čo pre tento rezort urobil pán Káčer za tých pár mesiacov, si myslím, že teda nič válne nebolo. Uh -huh. Uh -huh. Táto debata, keď ešte ideme teraz späťne do histórie, ale podľa mňa je to veľmi dôležité, bola predlohou Igorovi Matovičovi na jeho celoslovenské turné, kde to nazval teda bez ochránky a ešte tak na schvál spravili to, že oni nesedia tam na miestach, kde väčšinou bývajú tieto diskusné panely teda niekde hore, ale že sú priamo pred sedačkami tých ľudí a dávajú si na tom záležať, aby to vždy naaranžovali, takže hore sú nejaký taký to, kde by sedel klasický politik a Igor Matovič sa tam postaví pred tých ľudí, je, je, akože v blízkosti a vyzerá to, že si konečne zastabilizoval svoje preferencie. Vnímate vy toto ako nejaký majsterštuk, prípadne čo podľa vás na týchto diskusiách funguje a čo nefunguje? Je to fantastické, pretože ja si dokonca myslím, že nielen to, že sa Igerovi Matovičovi podarilo zastabilizovať, ako ste vystihli jeho preferencie, ale on kľudne môže mať aj nárast niekde k 10%. Čo je úplne famózne, pretože ľudia to už možno zabudli, ale keď to trošku preženiem, tak ešte pred dvomi rokmi by ho bol schopný, každý druhý slovák hľadám, podrezať za to, ako vystupoval, ako sa so správal počas pandémie a aké rozhodnutia robil. Aj teraz myslím z toho prieskumu, že, ktorý bol na telo, áno. vyšlo, že... Že by bol schopný vládnuť bez konfliktov, neviem, či si to nemyslíš, 4% Slovákov, to je úplne to najnižšie číslo. Určite áno, ale keď hovoríte o tomto prieskume, tam bolo úžasne vidieť, že síce má strašne nízku dôveru, ale tá nedôvera, ktorá bola, už presne nepamätám tie čísla, skrátka ten prieskum nej, ukázal, tam. že on tými diskusiami tú nedôveru dokázal raz, razantným spôsobom znížiť. To, čo robí Igor Matovič, je, je presne niečo, čo chýbalo doterajším vládnym politikom v tejto alebo v skončenej vládnej garnitúry, pretože sa jednoducho uzatvorila a nedokázala zrozumiteľne vysvetľovať svoje rozhodnutia. A keď som hovoril o pánovi Káčerovi ako vzore absolútne nevhodného politického správania, aj nevhodného samozrejme pre diplomata, tak tu je treba ukázať, že no, ak si politik nechá vynadať, ešte to pre neho nemusí znamenať žiadnu katastrofu, pretože to, že mu príde niekto vynadať, znamená, že asi je niečím dôležitý a že jednoducho po tom, čo mu ten človek že za ním príde a vynadá, tak jednoducho má veľký priestor na to obhájiť a vysvetľovať svoje kroky takým spôsobom, ako možno inde mať nebude, pretože diskusné relácie sú ohraničené, pretože sociálne siete sú o tom, že si tam niečo píšete a tiež ten priestor nie je nekonečný. Jednoducho presne toto je typ interakcie, ktorým politik, ak človek je schopným politikom, nemôže nič stratiť. Je to veľká škola politiky, ale aj v tomto prípade ako keby sa ukazujú veľmi jasne limity Igora Matoviča. Igor Matovič je, či sa na to páča, alebo nie, asi schopný opozičný líder, alebo ktorý vie presvedčivo kritizovať, ale je to presne ten istý politik, ktorému keď dáte do ruky zodpovednosť, tak sa zosype. A nie je to politik, ktorý by sa bol schopný prepnúť na uhladenejšieho, konsenzuálnejšieho, zodpovedného vládneho politika z rebelujúceho, kritizujúceho politika. To nefunguje pri Igrovi Matovičovi toto zrejme očakávali všetci tí voliči, ktorí od Oľana odišli od februára 20, pretože oni si mysleli, že teda naozaj Igor Matovica zmení. No nie, ukázalo sa, že on v tej vládnej funkcii jednej alebo druhej proste zlyhal, že sa neosvedčil a jednoducho okamžite, ako sa vrátil do parlamentný lavíc, ožil zo dna na deň je späť, Dokonca dokáže bravúrne vystupovať aj v takých diskusiách, ako je, ja neviem, diskusia s predsedom Progresívneho Slovenska, teraz sa ospravedlňujem za, za, za vyplnenie s pánom Šimečkom. Čiže naozaj nepotrebuje ani mediálny tréning, pretože mediálny tréning mu poskytujú práve tieto stretnutia s ľuďmi a on o to lepšie potom napríklad s pánom Šimečkom, je schopný uh, reagovať a naozaj aj tie, aj tie diskusie ustávať a vyhrávať ich. Hmm. Uh, tam sem tam uh, prenikne na internet video, ako nejaký príde, ja neviem, jedno za tri, tri diskusie, tam príde naozaj niekto, kdo, nejaký občan, ktorý to bedlivo sleduje a začne mu jeden za druhým proste, dajme tomu, vyčítať jeho sluby a veľmi presne ho kritizovať. Uh, Myslíte si, že toto môže ako keby, že to tomu predsa nemu, nemôže uškodiť, lebo, lebo to sú také veci, o ktorých uh, rozprávajú bežne komentátori, politológovia a tak ďalej, ale keď to tam príde povedať ten bežný občan, tak uh, to má ešte ako keby takú trochu inú váhu, tam im nemôže povedať, že to sú mudrosráči a slniečkári a neviem kto, ne, nejaký proste človek v Rimavskej sobote alebo kde, uh, tak nemôže mu predsa len toto uškodiť, keď skolujú videá, ako mu tam ľudia brutálne nakladajú po internete, lebo pár takých už je. Jasné. Z tých videí si môže zobrať každý to, čo chce. Faktom ale je, že znie to zvláštne, ale Jednoducho, politik, ktorý príde priamo za ľuďmi, má u vodzúkách spolovice vyhraté. Naopak, človek, ktorý sa vyhýba ľuďom a priamému kontaktu, nemôže nikdy získať žiadnu verejnú funkciu. v tej konštolácii, alebo to presne, čo sa pýtate, si myslím, že sa mu to na teraz stať nemôže, že by mu to ubližilo, pretože Uh, je to také zvláštne, na, to, tak na chvíľu <laughs> vznikla taká zvláštna konštelácia, že Robert Fico stojí bok po boku s Igorom Matovičom. Majú veľmi podobné argumenty, aj podobnú demagógiu, ale uh, v podstate ide o to, že na uh, súčasného Igora Matoviča nemá veľmi kto útočiť a, alebo aspoň úte, účinne útočiť. Myslíte v rámci politiky? Áno, presne tak, v rámci politiky. Pretože ko, kto je uh, nejaký... Prekoho sa spýtam? Pre koho je Igor Matovič nepriateľom? Je pre smer? Nie. Smer má iných súperov, iné cieľe. Uh, Kritikov Matoviča, ktorý už nepredstavuje vládneho politika, nemá, čo, uh, nemá, nemá prečo kritizovať, uh, nemá vládnu zodpovednosť. Uh, keď si zoberiete, že... Uh, ho možno bude chcieť a aj to robí, teda kritizuje Eduard Heger. No, Eduardovi Hegerovi sa bude menej ťažko presvedčivo uh, vznášať nejaká kritika Igora Matoviča, pretože... Igor Matovič ho vždy môže tak trošku zotrieť, pretože Eduard Heger do veľkej časti svojho politického života stál v tieni Igora Matoviča a na všetky tie pozície, na ktoré sa dostal, tak ho dosadil samotný Igor Matovič. A myslím si, že z tohto vôdzovka vázalstva sa už nikdy nepodarí Eduardovi Hegerovi dostať, pretože v tom tieni bol až príliš dlho. Pre koho ďalšieho? Pre Richarda Sulíka? OK, ale Richard Sulík prišiel s novou kampaňou a jednoducho... A v nej explicitne hovorí, že nebude útočiť. Dajme tomu, ale... Čas od času si tak akože udrie ešte do, do Igora a, Mat presne tak, do Igora Matoviča, aj keď nemusí. A jedna vec, že dobre z nejakých legitimných dôvodov to prežíva, ale je to kritika, ktorá ide do prázdna, pretože ako keby už tá kritika, respektíve tá zodpovednosť za konflikt predsa len o niečo viac príschla Richardovi Sulíkovi, pretože na tých najvyšších ústavných funkciách bol skôr mal viac príležitostí sa ukázať ako keby. A oproti nemu ten Igor Matovič, no, ten už je braný ako, ako veľmi špecifický typ politika a bude schopnejší sa viac vyhovoriť ako, ako Richard Sulik. Nepomáha taký, alebo ma napadlo ma taký prímer, že blatom viac zašpiníte bankára ako farmára. Hej, hej. hej určite áno. Um, dobre, ale to sme sa ešte nedostali vôbec tej hlavnej téme, ku ktorej sa teda uh, dostaneme, dostaneme teraz a to je úradnícka vláda. Uh, je tu kritika z opozície, ale napríklad aj od časti komentátorov. Či mala prezidentka pred vymenovaním ísť do parlamentu, respektíve pozvať lídrov parlamentných strán a baviť sa s nimi o konkrétnych nomináciách? Ako to vnímate vy z hľadiska politológa? Ani prezidentka sa bavila s časťou politických lídrov, nebavila sa so všetkými. Um, je pravdou, že by možno urobila lepšie, ak by jednoducho sa bavila s viacerými lídrami politických strán a tým mám na mysli aj Roberta Fica, ale je medzi nimi taká obrovská ľudská priepasť, že jednoducho si povedala v tomto prípade pani prezidentka, že sa s ním rozprávať nebude. Pretože ten konflikt medzi nimi je veľmi osobný a on ešte aj veľmi dlho osobný bude, respektíve aj zostane. A to aj potom, ako možno oboja skončia v politike. Tá otázka, že, že teda čím mala viac konzultovať, Áno, ako dá sa povedať, že hej, ale myslím si, že podstatnejšie v tom deji je to, že pani prezidentka mala byť razantnejšia a oveľa skôr. A buď mala trvať na tom, že jednoducho predčasné voľby budú skôr, alebo ak by bol úzus medzi lídrami politických strán, že predsa len chcú voľby v septembri, tak podmienkou mala byť okamžite úradnícka vláda od začiatku roka pani prezidentka sa nechala tak trošku niečím presvedčiť, že áno, Eduard Heger bude schopný z tých svojich ministrov viesť až do septembra. Ukázalo sa to ako chybou. A keby myslela tak trošku sama na seba, alebo keby mala trošku záujem aj sa politicky pomstiť, a tak by pre seba paradoxne urobila lepšie, pretože presne to, že Musí menovať predsa len úradnickú vládu, že okolo tej jej vlády je veľmi veľa polemiky, že či to urobila dobre, neurobila dobre a to sme ešte len v prvý deň tej úradnickej vláde. Ešte nevieme, aké rozhodnutie tá úradnická vláda bude robiť, pretože akékoľvek rozhodnutie tá vláda spraví, tak to nemilosrdne využije hlavne opozícia ústami Roberta Fica, a dokonca my si myslím, že tak trošku budú hľadať, že, teda, že čo, ktorý minister, ako akú minulosť a podobne. Čiže toto nebude. My to nazývame že úradníckou vládou, ale pokojne to môžeme nazvať aj prezidentskou vládou. Je to naozaj jej vláda. Naozaj si myslím, že niektoré nominácie, ak by tú vládu nevytvárala alebo nespolu vytvárala ona, možno by tam ani neboli. Ale jednoducho toto je niečo, čo sa ako keby možno naozaj pre jej dobro, pre možno jej obhájenie prezidentského mandátu, ktorý ešte stále nepovedala, že či pôjde, nepôjde obhajovať, by bolo lepšie, keby ukázala, že vie vládnuť. Ale bohužiaľ, za teda roka, bohužiaľ teda pre ňu, tú príležitosť premeškala. Tam sa jej vyčítali niektoré nominácie, že to boli nejakí bývalí štátni tajomníci alebo bývalí ministri v pravicových vládach. Vy vnímate tu je vládu ako pravicovú, neoliberálnu, progresívnu, proste to, čo, čím ju často smer? Je to vláda zložená z viacerých ideových prúdov, respektíve... Ale tam asi... Viete tam nájsť, viete tam nájsť aj ľudí s konzervatívnejšími názormi, aj s, povedzme s liberálnejšími paradoxne sú aj na pozície sú tak takých citlivejších rezortoch. Ak by, sa, ak by sme sa mali pýtať na to, že či je tam nejaký ľavičiar, priznám sa, že asi máte pravdu, asi by sme ho tam nenošli. ale na druhej strane to nie je povinnosť. Ale ak, ak sa chceme pozerať na to, že či je to ako keby homogénna, názorovo, ideologicky jednotvárna vláda, tak to určite nie je. Určite tam nenájdeme nejaké vyslovene že vlastenecké alebo národniarské prúdy alebo niečo veľmi konzervatívne na štýl Konzervatívnej únie. To tam nie je, ale tí ľudia sa, sa práve tými, tými svojimi názormi aj mierne, mierne líšia. Považujem to za hlavne vládu nekonfliktných odborníkov alebo respektíve s ľuďmi, ktorí určite vedia deklarovať odbornosť a ktorí, ktorí ju, ju vedia nielen deklarovať, ale majú aj ju dokázanú v praxi. Na druhej strane myslím si, že nejako až dopodrobná preberať tú vládu možno nemá ani tak až význam, pretože síce včera alebo pred niekoľkými hodinami Robert Fice sa vyjadril, že nie je vylúčené, že tá vláda získa dôveru v parlamente. Ja si to nemyslím, ja si neviem predstaviť, že kto by chcel za takúto vládu hlasovať. Tak treba súčasne povedať, že jednoducho tá vláda bude vládnuť v čase volebnej kampane, pravdepodobne vyhrotenej volebnej kampane a že sa niektorí predstavitelia stanú predmetom aj nejakej politickej kritiky opozície. A, takže áno, ako je, to, je to vláda pani prezidentky. A to, čo hovorí opozícia, že veď pani prezidentka by mala byť taká nejaká nadstranická a mala by vystúpiť z tej výkonnej moci, no tak to je predsa tak, že pani prezidentka je výkona moc a tu zlyhala nejaká a, politická parlamentná moc nedohodla sa a jednoducho ústava hovorí úplne jasne, že vtedy ľudovo povedané kľúče od miešačky preberá prezident. A vždy, keď som študentom vysvetľoval, že ako funguje náš ústavný systém a ten úrad prezidenta bol považovaný za, za nadbytočný a taký akože len reprezentatívny, tak som povedal, že no áno, máme slabého prezidenta, pretože sme parlamentnou demokraciou, nie poloprezidentskou ani prezidentskou, ale že pozor, sú, existujú v našom ústavnom systéme dva momenty, kedy je prezident veľmi dôležitou postavou a to je presne v čase politickej krízy, keď nemáme vládu a v čase, keď sa vyberajú sudcovia ústavného súdu. Uh, jeden z tých momentov teraz nastal, takže bohužiaľ parlament bude musieť uh, takúto vládu legitimne strpieť. Hmm. Uh, neviem, či ste si všimli aj tú uh, retoriku Smeru, ktorá vlastne už, uh, už keď teda dočasne poverila vládu Eduarda Hegera, tak oni vlastne neutočili ako keby na Eduarda Hegera. Oni hovorili, že už to je vláda, vlastne vláda hmm. Suzany Čaputovej. Je to tak, že už Smer si povedal, dobre, že uh, táto vládna koalícia je odpísaná, tak musíme ešte odpísať prezidentku, aby sme získali nielen ten parlament, ale aj prezidentský flek a toto je ďalší, teda na koho sa zameriame. Vieme, ako sa úspešne zamerali na Andrea Kisku, ktorý sa ledva dostal do parlamentu z pozícií možno aj 60-70% popularity na začiatku. Hello. Vecne je to správne. To, že opozícia kritizovala menšinovú Hegerovú vládu, je legitímna vec, lebo opakujem, máme vyšpičkovať exponované obdobie predvolebnej kampane. A skutočne tá vláda vládla z úvodzovkách s požehnaním pani prezidentky, takže obsahovo vecne je to pravda. Ale ten moment, na ktorý sa pýtate, že teda prečo napriek tomu ako keby ten smer útočil viac na prezidentský palác a na pani prezidentku, no tak ja si dovolím tvrdiť, že tak ako sa mnoho komentátorov posledné týždne čoraz intenzívnejšie pýta Roberta Fica, ale aj ostatných členov strany Smer, že či Robert Fico bude kandidovať na prezidenta tak ja si dovolím povedať a ja som o to presvedčený, že ak sa, na, ak sa na to Robertovi Ficovi naskytne príležitosť, tak to spraví, že kandidovať bude. Napriek tomu, že pred tými 9 rokmi úspešný nebol, Robert Fico si počká na výsledok volieb, on naozaj tú stranu chce doviesť k víťazným voľbám. A tá je úplne rozpráva o tom, že nemusí byť súčasťou vlády a že teda počkajme na ten výsledok, buďme trpezlivejší. Ja si viem úplne v pohode predstaviť model, kde ak by aj Smer vyhral parlamentné voľby, Robert Fico naozaj nemusí byť na čele vlády, nemusí byť súčasťou exekutívy, ale viem si predstaviť, že buď tam dá niekoho iného z politickej strany smer, alebo to prinechajú nejakej inej politickej strane. A že a, ja som presvedčený o tom z retoriky a reakcií Roberta Fica, že jednoducho jeho jedinou politickou ambíciou je stať sa prezidentom Slovenskej republiky. Zaujímavé, som šokovaný. Nemyslíte si, že má v hlave takéto z pre tých, myslím, 9 rokov, uh, že sa mu to vtedy nepodarilo? Nebol to debakel určite, ale, ale nepodarilo sa. Zastavilo to v podstate v tom, v tom rozmachu. Uh, určite to memento má. Uh, bol to veľmi neprijemný politický zážitok. A začalo sa vtedy v podstate tou prehrou s Andrejom Kiskom také neúplne najpríjemnejšie -ročné, 5 päťročné volebné obdobie, ktoré vyvrcholilo niekde až v roku 2020. On síce v 16. roku vyhral voľby, zostavil vládu v Jedoliu, ale vieme, že po dvoch rokoch kvôli dvojnásobnej vražde Jana Kuciaka a Martiny Kušnírove teda a veľkom občianskom tlaku musel odísť, ale a dokonca na to ešte doplatil aj rozčlenením sociálnej demokracie na dve politické strany a vlastným oslabením. Ale musíme aj povedať to B, a síce, že sa to dialo za iných politických podmienok. Veď si uvedome, že za tých 10 rokov, aký, aký, aký obrovský kus života uplynul. V tých 10 rokoch bola účečenecká kríza. Bol tam, bola tam práve tá dvojnásobná vražda. Bol tu Andrej Kiska, ktorý bol presne ako ste povedali, jeden z najdôverenejších politikov, kde je dnes na politickom dôchodku, bez funkcie, bez strany, bez akéhokoľvek politického života. V roku 2014 mal Robert Fico jednofarebnú vládu. Niektorí ľudia hovoria, že... On v tých voľbách neúspel preto, lebo ho ľudia chceli za premiéra. Ja sa domnievam, že, že sa to možno stalo aj preto, lebo jednoducho mm. ľudia majú taký trošku podľa mňa inštinkt pred príliš silnou koncentráciou moci. Jednoducho, mali parlament, mali vládu a nepamätám si už presne obsadenie Ústavného súdu, ale Jednoducho. A županov vtedy mali starostov áno, to, že tak, aj na tej 13, regionálnej úrovni. Jednoducho, tá pozícia smeru bola bola v tých väčšinových volebných systémoch, ako naozaj veľmi silná. Niekto by a... povedal, že mali políciu, prokuratúru, súdy mal všetko, a ako naozaj bol a Robert Fico si to aj uvedomoval, že Jednoducho akú obrovskú zodpovednosť tým, že dostal od vtedy Richarda Sulíka ako keby celú krajinu na podnose, tak jednoducho on si všetky tieto okolnosti pamätá, ale v politike a hlavne vo voľbách sú dôležité príbehy. Pokiaľ a, zostane aj po parlamentných voľbách tak vysoko polarizovaná spoločnosť, ako je dnes, alebo ako bola možno ešte aj pred dvomi mesiacmi, a, tak jednoducho Robert Fico môže veľmi dobre predať svoj príbeh ako politika, ktorý sa snažil urobiť pre túto krajinu to najlepšie, ale jeho politickí oponenti a súperi mu robili zlé robili mu zle možno zahraniční agenti, možno mu robili zle bývalí kolegovia z jeho vlastnej politickej strany, orgány činné v trestnom konaní. A jednoducho naozaj za seba bude chcieť urobiť Janošíka a pokiaľ, a to si určite dobre veľmi zmerá s prieskumami viernej mienky, pokiaľ uvidí, že tam tá príležitosť je, tak jednoducho ja by som bol prekvapený, ak, ak by mu bol bližší úrad vlády ako prezidentský palác. Nebrusí si na túto funkciu už e, zuby, alebo ak sa to hovorí, a, Mara Žilinka? A ja si myslím, že pán generálny prokurátor minimálne pre, pre najbližšie prezidentské voľby tieto ambície mať ešte nebude. E, ešte má pred sebou niekoľko rokov na generálnej prokuratúre čo urobí o niekoľko rokov a kam smerujú jeho kroky po skončení v tomto úrade to, to je myslím si, že trošku predčasné hovoriť. Vylúčiť sa to nedá, ale ja si myslím, že tá situácia, respektíve poviem to tak, že nebudem prekvapený, ak sa v najbližších prezidentských voľbách bude konať veľmi vyšpičkované druhé prezidentské kolo medzi Zuzanou Čaputovou a Robertom Ficom. Uh -huh. uh, tá retorika smeru voči prezidentke, ohľadom teda tej, tej americkej agentky, uh, nepríde vám, že to je už trošku za hranou, že viete, akože ono to, v podstate už sa, už sa ťahá dlho, teraz sa to tak mediálne vyťahuje, kedy vlastne prezidentka sa rozhodla zakročiť. Nemyslíte si, že v tomto predsa len už možno smeráci prestrelujú, tak ako napríklad otázka je pre koho, hej, samozrejme hovoria k svojom voličoj, tak ako keď ten DAO skandoval, že je americká ku na tom proteste, myslím, v Nitre, alebo kde to bolo? Kladiete veľmi dobrú otázku, pretože si myslím, že sú na, na veľmi ostrej hrane. A ja pripomeniem trošku iný a, prípad, ale západne presne myslím si, že do tej mozaiky, ktorú naznačujete. Pred niekoľkými mesiacmi a, pán poslanec Blaha zinscenoval a, v slovenskom rozhlase takú akože nechutnú scénku o tom, že ho nechcú pustiť do verejnoprávnych médií. A bola, to, bola to nesmierna hlúposť, hecovanie emócií a dopadlo to napokon tak, že moderátorky Ančkarovej sa vyhrážal ozbrojený dôchodca zo stredného Slovenska. A vieme, že minulý rok tu preskočilo mladému mužovi, ktorý zabil dvoch ľudí a potom sám seba. Ja nechcem vidieť tie výhovorky, a, že pokiaľ sa podarí smeru opäť podobný v úvodzovkách majsterštek na niekoho zaútočiť alebo vyhecovať náladu proti niekomu, a, že či náhodou a, sa nestane to, že naozaj postrelia aj nieko, alebo ubližia fyzicky nejakému verejnému funkcionárovi. Pretože keď hovoríme o tej dvojnásobnej vražde na, v teplárni, tak my vieme, že ten mladý muž sa potlkal aj okolo obydlia predsedu vlády. Čiže bolo tak a, trošku a teda aj Roberta Fico. údajne. A každopádne... A, my tu žijeme naozaj veľmi, veľmi vyhrotenú politickú atmosféru. Smer si uvedomuje, kam tu, alebo Smer si uvedomuje v túto chvíľu, že, že prečo robí to, čo robí, ale naozaj sa môže stať to, že pod ich spôsobom vedenia volebnej kampane. A oni to už aj úplne naznačujú, že však my vieme, že preháňame, ale jednoducho možno sa môže ukázať, že podceňujú vlastné slova a to, aký majú dopad na verejnú mienku. Hm. Čo sa, ako teraz budem úplne, že, že vajatať a, a položím tú otázku do plena, ako zareaguje predseda smeru alebo smer v prípade, že sa rozhodne niekto naozaj fyzicky zautočiť na prezidentku? alebo na povereného predsedu vlády alebo na niektorého z ministrov aké potom budú hľadať ešte výhovorky pretože keď došlo k výhrážkam smrťou moderátorke Škarovej, tak vtedy sa tvárili uh, politici zo smeru, že oni s tým nemajú nič spoločné a oni to tak predsa nemysleli a to je celé nejako inak. To by sa bál nejakého dôchodcu? Dajme no, tomu. To to, hovoril, keď to úplne parafrázujem, akože určite to nepovedal takto, ale... Tak ja by som sa dôchodcu, ktorý legálne vlastní zbraň a vypisuje nenávisné komentáre úprimne povedané málo. Ak sa on nebojí, tak ja mu gratulujem v jeho odvahe, ale musím mu oznámiť, že jednoducho len pri verbálnych útokoch to skončiť nemusí. Uh, videli sme, že jednoducho uh, média majú výtlak uh, hlavne, a nie že samo o sebe média, ale že politici dokážu šikovne využívať médiá aj vo svoj prospech a môže sa ukázať, že... To naozaj nemusí skončiť len pri, pri nenávistných prejavoch, pri verbálnych útokoch. Nechcem, nechcel by som byť pracovníkom na sumračnej a dožiť sa práve toho momentu, že ich politická strana bude niesť zodpovednosť za niečo podobné. Mne sa to už prihodilo v podstate pri Janovi Kuciakovi a Martine Kušnírovej Vtedy sa stalo to, že sa ich obrovská moc rozpadla, že, že síce s veľkým odporom, ale predsa len, odišiel aj nakoniec Robert Fico. Ja nie som schopný teraz posúdiť, že či by v tak krátkom momente, ak by sa to stalo napríklad dnes, to znamená 5 rokov po tejto dvojnásobnej vražde, sa jednoducho smer opäť tváril, že toto vlastne s nimi nemá nič spoločné, pretože no má jednoducho a veľmi veľa je to, je to ich hecovanie voči konkrétnym politickým súperom. Je len aj vtedy, aj v prípade tej teplárne, teda viacero konzervatívnych politikov, alebo nazvime to extrémisticky konzervatívnych alebo ultrakonzervatívnych, neviem ak, aké sú presne tie pojmy, na, tak od toho tiež dávalo ruky preč v mysle, že nie je to naša vina. Čo sa týka vraždy Jana Kuciaka, tak Smer teraz víťazoslavne hovorí vždy, pri každej príležitosti, že spájali úrad vlády s touto vraždou, absolútne sa to nepotvrdilo. Hej? Čiže oni ako keby vedia nájsť nejaké... Uh... No, to je síce pravda, že oni vedia nájsť podobné argumentačné kľúčky. A ak sa, ak teda ešte len dopoviem k tomuto, uh, faktom je, že Robert Fico, ani uh, Robert Kaliňák, ani ktorýkoľvek člen alebo politik zo Smeru, samozrejme, áno, nemá priamu súvislosť uh, s vraždou Ja na Ja netvrdím, že, že oni vraždili alebo ho dali zavraždiť. Ale... Jednoducho tie personálne prepojenia a to, že pán právnik, advokát Para, ktorý má blízko k Robertovi Ficovi, je súčasne advokátom pána Kočnera, ktorý bol Robert, Robertovi Ficovi veľmi dobrým susedom. Ako, veď toto bolo niečo, čo Robert Fico ako opozičný politik predsa vždy používal, vždy našiel aj tú najmenšiu zámienku na to, aby kritizoval vládu. Bez ohľadu na to, či mala objektívnu alebo nemala, nemala zodpovednosť, jednoducho tu na, naozaj sa dostávame na hranu toho, že verbálne útoky a, sa už a, premieňajú na fyzické. Hmm. Čím si vysvetľujete to, že Fico rozpráva ako s, o svojom primárnom partnerovi hlas, o, ako o strane hlas, ktorá dlhodobo teda bola v minulosti, nejaké 2-3 roky uh, lídrom prieskumov a na druhú stranu si nenechajú ujsť akúkoľvek príležitosť, aby, aby si do nich kopli. Je, je, to, je to len uh, čistá nejaká, nejaká hra alebo a ako vy vnímate tento, tento ich vzťah? Tak vzťah Petra Pelegrini a Roberta Petra Pellegriniho a Roberta Fica bol trošku komplikovaný alebo prešiel nejakým, nejakým vývojom. Robert Fico neodpúšťa zradcom. A nemá rád zradcov, však on to napokon aj tak hovorí, že národ neodpúšťa zradcom. V jeho očiach ho Peter Pellegrini zradil. To znamená, to je vysvetlenie na tú otázku, že, že prečo ho kritizuje. No ale odpoveď na tú otázku, že prečo ho aj sa snaží získať pre nejakú spoluprácu, je v tom, že parlamentná politika nepustí. Pokiaľ by Peter Pellegrini mal dnes politickú stranu, ktorá má 3%, tak... Pre Petra Pellegriniho by to znamenalo, že ho, okolo neho Robert Fico ani nezakopne a bude sa možno posmievať, že no aha, tam sú tí, čo nás opustili a to je memento pre ďalších, ktorí by chceli urobiť niečo podobné. Ale politická matematika nepustí a z dnešného pohľadu sa zdá, že teda preto, aby naozaj bol Robert Fico v parlamentných voľbách úspešný pri zostavovaní vlády, bude potrebovať Petra Pellegriniho. Na druhej strane vidíme v posledných mesiacoch, že prieskumy verejnej mienky sú v pohybe, a faktom je aj, že jednoducho tie voľby môžu dopadnúť s takými číslami, že Robert Fico, Petra Pellegriniho možno ani nebude potrebovať pretože bude záležať na tom, že ktoré politické strany sa ešte do parlamentu dostanú. Hmm. Zaujímavé sú výroky aj predstaviteľov Sme rodina, ktorý by mohol byť, alebo hovorí sa o nich takým jazyčkom na váhach, taká tá povestná drahá nevesta, ako o sebe hovorí boli Boris Kolár, zrejme má skúsenosti s tými drahými, teda neúplne nevestami, ale uh, no proste vieme, na čo naražame. A oni hovoria napríklad, že hm, veľmi medzi svoje tri nejaké body základné hovoria napríklad to, že chcú byť ukotvení v euroatlantických štruktúrach, že nechcú proste byť s niekým, kto vyvoláva hate, Čiže dajme tomu, že nech je toto adresované na smer, ktorý teda priamo vylučuje A potom hovoria o odkaze SMP, protifašistickej rétorike a tak. A to zase hovoria, že nemá ako keby ustanovené ani republika, ani LSNS. Takže je toto podľa vás zo strany Smerodina Bluff? Lebo ak by tieto vyjadrenia e, boli brané do dôsledkov, tak to skutočne vyzerá, že skôr by mohla vzniknúť vláda, smerodina, e, hlas a nejaké tie príčesky, či už KDH, PS alebo Saska a, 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 a kto, kto sa tam dostane, ale proste z tej druhej strany spektra. No. Líder z a Boris Kolár sa nedávno rozhorčoval nad tým, že on predsa XY krát vylúčil stranu Smer z nejakej povolobnej spolupráce. Rovnako sa vyjadroval aj pán Krajniak, ktorý teda má blízko k, k, pánovi Pčolinskému, jednému aj druhému, aj pani Pčolinskej, ktorá sa veľmi angažuje v štruktúrach Hnutia Smer Rodina. Každopádne, ja si myslím, že. respektíve. Som zdržanlivý pri Smer Rodina k tomuto odmietaniu smeru, pretože Smer Rodina je pragmatická, kalkulujúca, politická strana. Je jasné, že. Nechcem hovoriť o nejakých líniách, ale je jasné, že Boris Kolár je, je ako plnohodnotný politik, ktorý je tvárou toho hnutia a potom tam máte práve tú politickú skupinu okolo práve, povedzme, Milana krajňaka a Pčolinských a, a treba vnímať alebo naozaj veľmi pozorovať, že čo tieto dve entity v tom hnutí hovoria. Oni dnes hovoria jednohlasne, ale ja, ja by som si počkal na to, že je naozaj možné, že, že keď tie čísla dopadnú tak, že sa bez zmerodina nebude dať zostaviť vládu, tak ona naozaj to veľmi drahou nevestou bude. A ja by som určite nevylúčoval napriek tým kategorickým vyhláseniam politikov zo zmerodina, že sa toto hnutie neocitne vo vláde práve so smerom. Myslím si, že za istých okolnosti sa to pokojne môže, môže stať, napriek tomu, že kategoricky hovoria nie. Ako vnímate stranu Republika? Myslíte si, že už je ako keby očistená od toho extremistického nánosu a napríklad smer ju otvorene nevylučuje, hlas je taký vajatavý, ale v podstate tiež nevylučuje, zrejme čaká, ako to dopadne. Proste, či sa s touto stranou dá počítať ako relevantným hráčom po voľbách v zmysle koaličného potenciálu? Dá. Dá sa. Tu spolupráca, spolupráca z republiky so smerom je overená vec z referenda. To, že sa dnes hovorí, alebo to, že sa dnes hnutie sme rodina vyjadruje, že má nejaké tri podmienky a presne ste aj spomenuli, spomenuli SMP, tak treba povedať, že to, tá politická strana republika sa tvári, že ona akceptuje slovenské národné povstanie, až na to, že to je malo uveriteľné. Jednoducho, ľudia, ktorí sú dnes v republike, a ktorí mali svoju minulosť v strane Kotlebovci ľudová strana. Tam bolo to bolo všetko. priamo postavené na tom, že to neuznávajú. Preca. Áno. To, to bolo celý ten ich a odkaz. A, ešte dodnes, za to na to, že sme si teda pripomínali koniec druhej svetovej vojny, tak kolujú autentické výroky pána poslanca Mazureka, že čo si teda myslí o Slovensku národnom povstaní a myslím, že aj Adolfovi Hitlerovi priamo. A je to, sú to takí, povedal by som, že inteligentnejší a, extrémisti v niektorých prípadoch toho, tej politickej strany. Musím ale povedať jeden zásadný dovetok, že a, množ, a, politickej strane republika a, dôveruje množstvo ľudí, ktorí má len konzervatívnejšie názory, a, povedzme, že a, a, vnímajú svoj život aj cez, cez vieru, ale nemajú nič spoločné s krajnou pravicou. Republike sa darí oslovovať práve jednoduchších ľudí a s, s jednoduchým pohľadom a na svet, ktorý nemá z SMP, s radikalizmom a s extrémizmom nič spoločné. To znamená, Čiže že... práve preto im by im mohli prejsť aj tie v podstate pochvalné výroky na SMP. Keby to bolo v Losonosa, tak by, tak by asi ich... Presne tak. Jednoducho ten leadership, čo sa týka strany republika, sa jednoducho tým republikánom podarilo tak trošku ako keby utlmiť neurobili tú istú hlúpu chybu ako Marian Tleba, ktorý rozdával šeky so sumou 1488. No to bola proste excelentná blbosť, na ktorú doplatil. A Aj presne, rozhodnutím. a presne tak. A z toho sa práve oni poučili. Oni pochopili, že vo svojom vnútri názory meniť nemusíme, vieme, kto sme, čo sme, čo si myslíme, ale nebudeme zbytočne provokovať uh, jednoducho podobný, podobnou symbolikou. Uh, pokiaľ sa nás niekto priamo spýta, tak my sa nejako možno aj šikovne vyhovoríme, alebo v záujme volebného výsledku sa aj budeme tak trošku pretvarovať. Uh, a toto je podľa mňa to, ten, ten, ten základný uh, tá, tá základná báza podpory tejto politickej strany. Pán Žadek, každý u nás má na záver priestor povedať našim divákom to, čo sám chce. Nech sa páči do tej kamery. Veľmi ste ma zaskočili. A ja by som chcel všetkým zaželať, aby si užili, pokiaľ to počasie umožní, veľmi pekne za to, aby si všetci dobre oddychli a dobre si rozmysleli svoje rozhodnutie v septembrových parlamentných voľbách. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem pekne.